aké strategické dlhodobé príležitosti sa nám prípadne rysujú. A tak my myslíme, že sa nejaké rysujú. A tie hlavné, ktoré sa asi rysujú, je, že my vnímame akési signály zmien v prístupu vo vzdelávaní. Deti sú dnes doma, učia sa doma, situácia je úplne iná, učitelia, školy a aj deti, koniec koncov aj rodičia, sa musia učiť nové veci. Ja sa ich tiež učím ako rodič dvoch školov povinných detí. A mám pocit, aj z toho, keď sa pozriem na to, čo dnes vysiela v českej televízii pod názvom Učiteľka, prípadne na Slovensku, podobne ako keby učenie v takzvanom školskom klube, tak vnímam, že tam je podstatne väčší dôraz na to, aby sa deti, tak povediac, nie že učili sami, ale vytvárali si tie znalosti sami. Aby si ich vytvárali na základe jakýchsi experimentov, pozorovaní, premýšľania a tie, proste tie znalosti si vytvárali nie tak, že im ich niekto priniesie podnos na podnose, ale tak, že to proste v svojej vlastnej hlave niekde sa snažili domyslieť to, čo sa okolo nich deje, z toho pozorovania experimentov, z podnetov od učiteľov, domyslieť a vytvoriť si skutočne znalosť, nielen vedomosť, ktorú majú zopakovať pri najbližšej skúške, písomke alebo niečom podobnom. Takže my vidíme túto príležitosť v tomto, pretože tento prúd, tento smer vzdelávania, ktorý sa už teda na niektorých základných školách v Čechách, na Slovensku celkom slušne rozbehol, rozbehli ho niektorí učitelia aj, alebo niektoré triedy na niektorých školách. Takže sa to viac menej ako keby roztiahne do širšieho priestoru v Čechách a na Slovensku. A tým pádom aj to, ako to my už dlhodobo robíme, čo je cez 20 rokov vlastne učíme manažerov metodikou Action Learning, ktorá ide presne v tom smere, že manažeri majú premýšľať od svojej konkrétnej situácii a v tejto situácii ako keby hľadať nejaké riešenia a na nich sa učiť. A k tomu my ako lektori dopomáhame jednak tým, že im dávame také na prvý pohľad hlúpe otázky ako tieto dve. A tiež tým, že im teda z času na čas prinesieme nejaký ako teoretický model alebo koncept. A tak v tomto vidím tú príležitosť pre nás, že ten spôsob učenia k tomu, že ľudia si začnú vytvárať znalosti sami, sa viac dostane do širšieho povedomia a možno aj my ako škola na tom môžeme participovať, na tom, aby proste zmena prístupu k vzdelávaniu sa stala, keď už nie všeobecne akceptovanou, tak aspoň širšie používanou smerom k tomu vytváraniu znalostí a preč od čistého transferu vedomosti. Tak to je vlastne to, čo ja vnímam ako príležitosť pre nás, ako pre TCčko. A ďakujem vám teda za to, že sa vám mohol počuť, že ste ma počuli. Ďakujem.